Tomáč. Pôjdeme do vodičky? Tam je vodička. Pôjdeme do mláčky, no poď. Pôjdeme do vodičky. No poď. Aj včera si tu bol. Áno? Stačí? Ale do vodičky jedni na motorke. No poď. Vrn, vrn. Vrn, vrn. Á, tak. Vrn, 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 vrn. Áno, vrn. Vrn. Krásne, krásne. Ide lev. Robí veľký rev. Za ním idú opice. Drže sú jak lošice, za ním idú opice. Drže sú jak lošice. Ide krokodíl. Pláva v rieke Níl. Za ním idú opice. Drže sú jak lošice, za ním idú opice. Drže sú jak lošice. Ide lev. Robí veľký rev. A za ním idú opice. Drže sú jak lošice, za ním idú opice. Drže sú jak lošice. Pokračujeme. Fí, aký tam chlapček zletel rýchlo. Konkurencia. Davidko, poď, za maminko, poď.